Vitajte pri tomto piatom vyučovaní v tejto sérii nazvanej Povolanie Ježiša Krista, kde hovorím o veciach z mojej knihy, ktorá sa rovnako volá Povolanie Ježiša Krista, kde chcem urobiť jedno video pre každú kapitolu v knihe. A teraz prichádzame do 5. kapitoly a tá je nazvaná Vedenie Ducha Svätého. A chcem povedať, ja milujem byť vedený Duchom Svätým. A ja som z toho nadšený, keď som vedený Duchom Svätým. A myslím si, že to tak veľmi dôležité pre všetkých nás ako veriacich, že porozumieme, čo chce Duch Svätý robiť. My nie sme povolaní robiť toto sami. My sme povolaní, aby sme to robili pod vedením Ducha Svätého. A chcem hovoriť o tomto v tejto kapitole a chcem začať tým, že prečítam niečo z mojej kapitoly, z 5. kapitoly knihy. Duch Svätý chce byť rovnako dôležitou súčasťou nášho každodenného života, ako bol v živote prvých učeníkov. Chce nás viesť, chce pracovať skrze nás a robiť to tak, aby tu neboli žiadne rozdiely medzi našimi životmi a životmi prvých učeníkov, o ktorých čítame v knihe Skutkov. A chcem povedať, naozaj verím, že kniha Skutkov v Biblii by mala byť tým normálnym kresťanským životom. A to, čo tam oni zakúšali, to by sme mali zakúšať aj my dnes. My by sme nemali budovať na našich cirkevných tradíciách. My by sme mali budovať na Biblii a na samotnej Biblii. A Duch Svätý je tu na to, aby nás viedol. On je tu, aby nám pomáhal. On je tu, aby nás viedol a hovoril nám pravdu, aby nám pripomenul všetko, čo Ježiš hovoril. A keď sa pozrieme do Evanjelia podľa Lukáša, kapitole 10, a my ideme v tejto knihe verš po verši, tak my tu začíname čítať. Potom vyvolil Pán aj iných 70 a poslal ich po dvoch pred svojou tvárou do každého mesta a na každé miesto, kde mal sám prísť. A tak tu čítame, že potom, čo Ježíš ich vyslal po dvoch, tak poslal ich do každého mesta a na každé miesto, kde on sám chcel prísť. A tak, keď Ježiš kráčal na zemi, bol vedený Duchom Svätým a on kráčal tu na zemi fyzicky. A on chcel ísť do rôznych miest a na rôzne miesta, pretože on vedel, že žatva je veľká a že sú tam ľudia, ktorí čakajú na to v tom mieste a v tom meste a na takom mieste a tam. A tak, keď Ježiš kráčal na zemi fyzicky, on chcel ísť na rôzne miesta. Napríklad chceli za ženou do Samárie pri studni, kde ju stretol. Ale teraz tu nie je na zemi fyzicky. Teraz je Ježiš v nebi. Ale nenechal nás samých. Keď odišiel do neba, poslal svojho Ducha Svätého tu dole, k nám. A tak teraz my sme Kristovo telo a on je hlava. A ako Ježiš chcel ísť do konkrétnych miest a na konkrétne miesta v tom čase, pretože tam boli ľudia, ktorí boli osobou pokoja, ktorí hľadali Boha, tak úplne rovnako on chce teraz, aby sme my ako jeho telo, pod vedením Ducha Svätého v nás, aby sme išli na tieto miesta. A ja naozaj verím, že to, čo čítame v knihe Skutkov,
keď čítame, ako boli vedení Duchom Svätým a čo Ježiš im prikázal, aby robili, tak to je úplne rovnaké aj dnes. Kniha skutkov nie je len nejakou knihou, alebo knihou apoštolov, alebo je to knihou o práci Ducha Svätého. Pretože kniha skutkov naozaj ukazuje, čo Duch Svätý môže robiť v osobe, ktorá nasleduje Ježiša Krista. A chcem niečo prečítať tu z mojej knihy o tejto kapitole. Skrze celú knihu skutkov môžeme čítať, ako Duch Svätý pracoval cez prvých učeníkov. On bol veľkou súčasťou ich života, pretože to bol on, ktorý ich viedol. V knihe skutkov my čítame veci ako napríklad, lebo sa zadobre videlo Svätému Duchu i nám, v skutkoch 15:28, alebo a oni teda sú vyslaní od Svätého Ducha, v skutkoch 13:4. Alebo napríklad, pretože im Svätý Duch zabránil hovoriť slovo, čítame v skutkoch 16:6. A ja naozaj verím, že by to takto malo byť aj dnes v našich životoch. Ale kde my vôbec počujeme alebo vidíme takéto niečo v našich cirkvách? Kde počujeme niekoho takto hovoriť, že povedal, lebo za dobré sa to videlo Svätému Duchu i nám? Alebo a oni boli teda súc vyslaní od Svätého Ducha? Alebo že Duch Svätý im zakázal hovoriť to a to? A my nepočujeme ľudí takto hovoriť. Ale toto by malo byť to, ako by to malo byť. Prečo? Pretože Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. A aj Duch Svätý je ten istý včera, dnes aj na veky. A tak poďme si prečítať niečo z mojej knihy. My vidíme toto ešte viac jasnejšie, keď sa pozrieme na učeníka Filipa v skutkoch 8:26-40. Jedného dňa vo Filipovom živote zakúsil, ako anjel Pánov k nemu prehovoril. Povedal mu, kam má ísť. A keď prišiel na to miesto, kde anjel mu povedal, kde má ísť, tak uvidel tam voz. A potom Duch Svätý prehovoril k nemu a povedal, že by mal utekať k tomu vozu a porozprávať sa s mužom, ktorý tam sedel. A keď posluchol a išiel tam, tak tam našiel osobu pokoja. Niečo, o čom budem hovoriť neskôr. A muž, ktorý tam sedel, bol pripravený a hľadal Boha. A Filip potom s ním zdieľal, kázal mu evanjelium. A on robil pokánie. A hneď ako ten človek uvidel vodu, tak bol hneď pokrstený ten deň. A hneď po krste Filip zakúsil niečo úžasné. Duch Svätý zrazu ho zobral preč odtiaľ a vzal ho na iné miesto. A to je skutočne úžasné, keď my čítame, ako Boh pracoval, alebo čo robil vo Filipovom živote. Boh bol súčasťou prvotnej cirkvi. Tak ako on chce byť rovnako súčasťou aj tvojho života a môjho života dnes. A povolanie Ježiša Krista, ktoré nám dáva, nie je nemožné. Nikdy nás nepovolá k niečomu, čo je nad naše sily. A on nám dáva Ducha Svätého a skrze Ducha Svätého my môžeme zakúsiť úžasné veci. A koho chce dnes Ježiš navštíviť? Koho chce Ježiš, aby si, za kým chce, aby si ty išiel a porozprával sa? A ako Filip bol vedený Duchom Svätým, aj my dnes môžeme byť vedení Duchom Svätým k tej osobe pokoja, ktorá je pripravená prijať evanjelium. A ja mám veľa príkladov, kde som videl, ako Duch Svätý ma viedol. A myslím, že by to malo byť rovnako v našich životoch. A jeden zaujímavý príklad, ktorý máličko vyzerá, ako sme čítali o Filipovi v knihe skutkov, tak pred niekoľkými rokmi som kráčal
A bol som von v uliciach, evangelizoval som a na ceste domov, keď som kráčal domov, tak zrazu som zavnímal, Boh mi povedal, zastav sa, vráť sa späť. A som sa otočil. A keď som sa otočil, uvidel som muža, ktorý bol za mnou a myslel som si, že by som mal ísť za ním. Ale on stál chrbtom voči mne a tak som nechcel ísť spoza chrbta k nemu a tak som ho chcel obísť trochu spredu. Také väčšie kolečko som si urobil a tak keď som sa tam postavil a pozeral som smerom k obchodu a pozrel som sa na jeho tvári, tak zrazu on sa otočil a odišiel. A ja som tam stál teraz pred obchodom a som si pomyslel, Boh mi povedal, vráť sa späť. A teraz ten muž odišiel už. A potom som sa pozrel do toho obchodu a videl som tam, že je tam kaderník a ja teraz nepotrebujem kaderníka. A vyzeralo to čudne. Ja som bol už na ceste domov a Boh mi povedal, zastav sa, vráť sa. A ja teraz stojím pred kaderníkom, pred vchodom do kaderníctva. A potom niekto prišiel zrazu spoza môjho chrbta a povedal, prepáčte, blokujete dvere, môžete ma pustiť? A ja som sa otočil, povedal som, prepáčte. A keď som sa otočil a pozrel som sa na tú osobu a povedal som, prepáčte, tak som sa tak potešil. Pretože keď som ho uvidel, som vedel, že to je ten človek pokoja. A dávalo to potom zmysel, keď Boh povedal, vráť sa späť a tam stoj. Pretože tento muž mal jednu ruku v sadre a povedal som, hej, prepáčte, môžem sa na vás niečo spýtať? Veríte v Boha? A on povedal, a to je tak zaujímavé, že sa ma na to pýtate, pretože moja stará mama zomrela pred 2 týždňami a mala Bibliu. A ja som zdedil jej Bibliu a posledné 2 týždne som čítal Bibliu každý deň, ale nerozumel som tomu, čo čítam. A toto ráno som povedal, Bože, ak si skutočný, pošli mi niekoho, kto mi vysvetlí to, o čom čítam. A bolo to úžasné. A som povedal, prepáčte, ja vám chcem niečo vysvetliť, ale dovolte mi, aby som sa za vás modlil. A on mal bolesť v ramene a modlil som sa za neho a bolesť odišla úplne preč. A on bol tým človekom pokoja, ktorému som mohol kázať evanjelium. A veľa príkladov bolo podobných. Podobne ako v knihe Skutkov. On bol to osobou pokoja, ktorý bol pripravený prijať evanjelium. A Duch Svätý povedal, vráť sa, postav sa tam a hovor s ním. A tak tento pán nemohol vojsť do obchodu a stretli sme sa. A mali sme príležitosť zdieľať evanjelium. A my potrebujeme zakúsiť, ako nás Duch Svätý vedie. A ja som toto zakúsil týmto spôsobom a ja verím, že tu je dôvod na to. A chcem s vami zdieľať, že ten hlavný dôvod je, myslím si, že to je taká rovnováha medzi tým počúvať Ducha Svätého a robiť to. A ja verím, že my potrebujeme načúvať Duchu Svätému, ale tiež verím, že my potrebujeme poslúchnuť, jednoducho poslúchnuť. Ja nečakám na Ducha Svätého, kým mi niečo povie. V tom význame, že sú tu niektorí ľudia tak preduchovnelí. Nebuďte takí preduchovnelí. Ja toľko ľudí stretnem, ktorí sú takí preduchovnelí, ktorí nikdy neodídu z domu, kým nedostanú presné, jasné slovo, ktoré im Boh povie, choďte. Nie, ja nepotrebujem, aby mi Duch Svätý povedal, choď. Prečo? Pretože Ježiš už mi to povedal. Ježiš už to povedal, choď. A tak prečo by som mal čakať na ďalšie choď, keď už Ježiš povedal, choď? A tak nečakám na to choď. Ja idem, pretože už Ježiš mi to povedal. A ja ho poslúcham, pretože už to je napísané, jeho slovo v Biblii. A kým ja ho poslúcham, tak naslúcham Duchu Svätému. A to je, myslím, že dôležité. A tiež aj ten muž, o ktorom som hovoril, kde Boh mi povedal, zastav sa, vráť sa späť. Ja som nesedel doma na gauči a nič som nerobil. Nie, ja som vlastne bol vonku, poslúchajúc Ježišov príkaz. A tam poslúchajúc, Boh ku mne prehovoril. Dovolte mi prečítať niečo z mojej kapitoly, z mojej knihy. A ja verím, že je veľmi dôležité, že máme ten postoj robiť čokoľvek Ježiš povedal, aby sme robili.
bez ohľadu na to, či my to tak nejako pociťujeme, alebo nepociťujeme, alebo či my zakúšame, že Boh hovorí priamo k nám, alebo nie. Je veľmi dôležité, keď ideme von podľa Jeho slova, že sa modlíme, naslúchame a pýtame sa Ducha Svätého, či je tu niečo, čo by On chcel nám dnes povedať. A takto sa dejú veci. Napríklad, ak sa pozrieme na auto, môžete si sadnúť do auta za volant a môžete otáčať volantom, ako len veľmi chcete, ale bez ohľadu na to, ako veľmi otočíte volantom, nič sa neudeje, ak sa auto nehýbe. A kvôli tomu, že auto sa nehýbe, tak vlastne ešte aj o mnoho ťažšie otáčať volantom. Ale keď sa auto začne hýbať, tak je oboje ľahšie otočiť volantom aj kolesami a zároveň aj auto sa posunie tým smerom, ktorým chcete ísť. A toto je veľmi podobné s Bohom. A pritom byť vedený Duchom Svätým. My môžeme sedieť v našej cirkvi, môžeme sa modliť k Bohu a čakať na Ducha Svätého, ako príde a bude nás viesť. Môžeme sa modliť, môžeme sa postiť, ale nič sa nestane, pretože nič nerobíme. Ale keď začneme poslúchať a ideme von podľa Jeho slova vo viere, tak kým máme, tak pokiaľ ako ideme a modlíme sa a postíme sa, tak zakúsime, že je to omnoho jednoduchšie byť vedený Duchom Svätým, kým ideme. A chcem povedať, že to, čo som práve prečítal, naozaj verím, že to je ako s tým autom. My potrebujeme nielen si sadnúť a otáčať volantom, ale my potrebujeme, aby bolo auto naštartované, aby auto sa hýbalo. My potrebujeme naštartovať auto a vy potrebujete začať poslúchať Ježiša. Prečo? Pretože to Ježiš povedal. Nečakajte. On to už povedal. Poslúchnite Jeho slova. A ja som stretol toľko ľudí, ktorí nevedeli, aká je Božia vôľa v ich živote a nevedeli, čo majú robiť. Pozri sa tu, zober si Bibliu, prečítaj si to a poslúchaj. Toto je Božia vôľa pre tvoj život. Urob to, choď. Ale potom, pokiaľ to robíš, tak počúvaj. Buď otvorený Duchu Svätému. A to je tak veľmi dôležité potom byť na modlitbách a na pôste. A pôst je veľmi, veľmi dôležitý. A budem o tom hovoriť neskôr v mojej knihe. A naozaj vás pozbudzujem, aby ste si ju zadovážili, ak môžete. A čo chcem povedať v tomto vyučovaní je, že chcem vás povzbudiť, aby ste išli. Nečakajte. Áno, ak si ešte neprijal Ducha Svätého, potom nechoď. Ak si neprijal Ducha Svätého, tak nájdi niekoho blízko teba, alebo choď na mapu poslednej reformácie, tellermap.com, nájdi niekoho, kto sa môže modliť za teba, aby si prijal Ducha Svätého. Lebo to je jediný čas, kde Ježiš hovorí, čakajte. Vtedy ľudia čakali na Ducha Svätého. Ale potom, ako prijali Ducha Svätého, už nehovorí, čakajte, hovorí, choď, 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 choď. A ja vás povzbudzujem, aby to, čo čítame tu v Ježišovom povolaní, v Evanjeliu podľa Lukáša 10, to nie je pre nás, aby sme sa len o tom modlili a premýšľali, to je pre nás, aby sme to posluchli. To je pre nás, aby sme išli a robili to. A kým ideš a robíš to, a budem o tom hovoriť neskôr, keď to celé poskladáme ako skladačku a poviem vám veľa svedectiev, tak kým ideš a robíš to, potrebuješ si otvoriť tvoje uši a načúvať tomu, čo Duch Svätý hovorí. A Duch Svätý často nehovorí skrze veľký silný hlas. Duch Svätý hovorí veľmi tichým hláskom. A keď si von na ulici a ideš a rozprávaš sa s niekým, tak veľmi často vidíš veľa ľudí, veľký zástup. A potom sa modlíš a povieš, Bože,
s kým chceš, aby som sa porozprával? Za kým si ma teraz poslal? A často uvidíš jednu osobu, ktorá nejako ti je zvýraznená a nevieš prečo, len zrazu si ju zazrel svojim pohľadom a pomyslíš si, prečo práve túto osobu? Ale Duch Svätý ťa k nej vedie. Alebo povieš si, Bože, koho chceš, aby som dnes navštívil? A možno nejaká osoba z tvojej rodiny, alebo niekto okolo teba, zrazu príde ti na myseľ. A takto často Duch Svätý hovorí k nám, že Boh nám vloží myšlienku na niekoho, za kým máme ísť. Ako ja, keď som kráčal vtedy, a to bola len taká moja myšlienka zrazu, že zastav sa a vráť sa. A že čo? Ale ja som práve na ceste už domov. Vráť sa. Hej. A tak to bola myšlienka, ktorá zrazu prišla mi na myseľ. A takto Boh často k nám hovorí. No tak pýtajte sa ho. Pýtajte sa ho, za kým máme ísť, za kým ma Bože posielaš. A potom choď vo viere. Choď a vo viere a porozprávaj sa s tými ľuďmi. A v ďalších vyučovaniach v tejto videosérii budem hovoriť o veľa detailoch, ktoré sme zakúsili veľakrát, ako čo zakúsiš, že čo máš robiť, keď ideš von, a ako máš nájsť osobu pokoja, a ako zdieľať evanjelium, ako uzdravovať chorých, ako môžeš vyháňať démonov, ako môžeš zostať v ich domovoch a budovať komunitu, ako to čítame v knihe Skutkov 10, 16 a 19. Ako to vidíme napríklad, ako Ježiš sa stretol so ženou pri studni, alebo Pavol, Lídia a niektoré takéto príklady z Biblie. A ja verím, že ste pripravení na to. A čas je krátky. My žijeme v posledných časoch a Ježiš sa vráti skoro. A buďte si istí, že keď sa vráti, aby vás našiel pracujúcich na jeho žatve. Žatva je veľká, robotníkov je málo. My potrebujeme ísť do žatvy. To nebude nejaký jeden super evanjelista, ale je to o tom, že ho začneme poslúchať. Nehovorte, Pane, Pane, ak nerobíte to, čo Ježiš hovorí. Čítajte si Ježišove slova a poslúchnite to povolanie, ktoré nám dáva všetkým. A ako som povedal na začiatku, možno sa cítiš byť povolaný byť chváličom alebo byť podnikateľom. Ja myslím, že to v poriadku. Ľudia majú rôzne povolania, alebo si myslia, že sú rôzne veci, ku ktorým ich Boh volá. Ale to povolanie by nemalo byť dôležitejšie než povolanie Ježiša Krista. Použiť talenty a veci, ktoré ti Boh dáva, ale musíme sa vrátiť k tomu, aby sme poslúchali Ježiša Krista. Pretože keď my povieme áno Ježišovi, tak povieme nie samému sebe. Ježiš povedal, aby sme zapreli samého seba a vzali jeho kríž a nasledovali ho. A toto je úžasný život. A až kým budeme mať na budúce ďalšie video, zložite si knihu, ak môžete, alebo na našej web stránke. Prečítajte si knihu spolu a pozrite si aj tieto videá, zdieľajte a pozrieme sa na to, ako sa cirkev vracia späť k tomu, k čomu nás Ježiš povoláva. Ahojte.